Seminár Sebavedomie a sebaláska. Naša láska pramení zo sebalásky a sebaláska zo sebavedomia. Nedostali ste návod a záručný list k tej húsenkovej dráhe menom život a ona si teraz s vami robí, čo chce? Emócie s vami lomcujú a vy sa strácate v tom, aký ste a aký by ste mali byť. Nevadí. Aj napriek týmto výrobným nedostatkom si ukážeme, ako sa to dá zvládnuť. Ahojte, ja vás všetkých zdravím. Moje meno je Helena Štrebová a som dokonalá vo svojich nedokonalostiach. Sprevádzam ľudí na ich ceste sebapoznávaním a sebaprijímaním, aby sme sa mali radi takí, akí sme. Pretože mať rád sám seba je umenie. Čo vás čaká a čo vás neminie? Deň voľna. Celý deň sa budeme na vibráciách lásky a pozitívnej energie venovať len sami sebe. No povedzte, nie je to úžasné? Ale pozor, pri tomto oddychovaní urobíme toho toľko, čo ste možná za celý svoj život nestihli. Všetko začne mať vyššiu hodnotu ako cenu. Ukážeme si a naučíme sa silno-funkčné nástroje, návody a postupy na zmenu vášho života. Ako byť v súlade sami so sebou, ako sa dostať na vyšší level. Čo nás v škole nenaučili, ale ani mamičky nám to nepovedali. Poviem vám, čo je najsilnejšia dezinfekčná technika všetkých čias a nakoniec chytíme sa za ruky a zaláskujeme sa. Ako odídete a čo si odnesiete, ako úplne nový človek. Od dnešného dňa sú pre vás všetky dvere sveta otvorené, dokonca aj tie, o ktorých ste si doteraz mysleli, že sú pre vás nedosiahnuteľné a zamknuté na 100 zámkov. No a zázraky sa začínajú diať. Neveríte? Prídite na seminár a uvidíte. Tak čo, vidíme sa? Lebo ja sa na vás už teraz teším veľmi, preveľmi. S láskou, úctou a pokorou, vaša Hel.